Máte radi hudbu? No, retro. Retro, no, 80. No, 80. roky. No, to hej. A tak troška aj tie ľudovky, už tiež tak inklinujem k ním. No. Ako často počúvate hudbu? Stále. Ja to mám aj v kúpeľni, aj do roboty som donesla rádio, všade, ešte v aute, všade, ako ja, hudba musí byť. A si pri tom spievate? Ale to nie, tak to zase nie. nie. A z akých zdrojov najradšej počúvate? Teda na čo ste... Rádio. Aj z internetu alebo z televízie? No, televíziu málo, lebo to rádio mám v kuchyni, mám ho v kúpeľni, mám všade. No, a televízor nie. A využívate hudbu na nejaké špeciálne účely, ako je napríklad šport, meditácia alebo niečo podobné? Meditácia. Pri modlitbe. Ale dojš. Nie. Tak ide pri práci bežne v domácnosti? Hej. Pri šoferovaní, športe? Tak, šport aký? Prechádzky. A na sluchatka? A tak to zase nie, to už zase nepreháňam, ale to nie. A keď ju počúvate, tak ju počúvate radšej tak voľne alebo na sluchatka? Voľne, rádio. Máte aj nejakého vysnívaného speváka alebo spevačku? Alebo skupinu? Anda, to bola moja srdcovka. Dobrý. Dalibor, to je srdcovka moja. A boli ste niekedy na jeho koncerte? Nie, ja bol blízko. Boli ste v Žiari, bol ale tak dávnejšie, ja sa mi vidí, ale nejak si... Aj v Leviciach bol, neviem, či nie rok, dva roky dozadu. No, to... Aj máte od neho nejaké... Nič. Nič len, čo pesničky sa mi ľúbia, no. A si sa niekedy zaujímala o jeho diskografiu? Zaujímala... Aj celkovo o život. Tak, hej, teraz sem tam si tak zabrdnem do... Lebo viem, že syn sa mu zabil na motorke, či obecne... Volá čo, proste niečo sa stalo, hej. Ale tak mám ho rada, no. Mám ho rada ako speváka. A aj si kupujete nejaké CDčka alebo platne pravidelne niekoho? To nie. To keď tak na YouTube si niečo pozriem, popočúvam, ale to nie zase. Ako keď som bola dievča, tak hej, ale Dalibora som netrafila, to nebolo možné. Ja som to z jukeboxu počúvala. To bolo taký, to je jukebox. No, to, ste mladší ako ja. Máš rád hudbu? Mám. A aký druh hudby počúvaš? Čo ja viem, pozerám Kaliho niekedy rádio. To je jednak. Takže taký hip-hop a rap a takéto? Ko? Hip-hop a rap? No, tak to je... Také rap. No. Alebo aj nejaký house, alebo niečo? Ja neviem. Také. A z čoho tak najradšej počúvaš? Z rádia, z CDčka, alebo z televízie? CDčka, aj televízii. Aj z internetu? Aj z internetu niekedy. A ako často tak zvykneš počúvať hudbu? Fú. Ako kedy sa mi zachce. A každý deň? Áno, každý deň nie. Iba on niekedy, keď má hudbu, reprák. A skôr tak cez sluchadla, alebo teda cez ten reproduktor, tak dvojne do vzduchu? Reprák. A keď napríklad počúvaš tú hudbu, tak ju počúvaš rád, ja neviem, v izbe, v sprche, v aute, alebo keď ideš športovať, že máš sluchadka na bicykli? Keď športe na bicykli, tak to je... Radšej. Tak máš sluchatka? Momentálne nemáš. No hoď. Aha, ukáž. No dobre, ukáž nám. Takže máš takýto parádny reproduktor, hej? A počúvaš, áno? A vtedy si púšťaš čo? Vtedy si púšťa, ja neviem, on púšťal aké pestičky, ja neviem, šelijaké, aké sa mu zaksú. A máš teda aj okrem teda toho Kaliho ešte niekoho iného obľúbeného, nejaké skupiny? Ja počúvam také, aj neviem, aj Separ, to je jedno aké, aj Rytmus, on to pozná, ja iba počúvam. Aj zvykneš sa nejak zaujímať o to, o nejakú takú ich diskografiu, čo sa týka teda jeho nejakého vývoja, že kedy začal a tak... No, to sa mi netýka. O jeho život sa nezaujíma, že? To nie, čo je zaujíma. Iba pesničky. No veď, že čo vydáva nejaké nové pesničky, no, a tak videá? No, vydáva, to počú. A aj si nejako kupuješ nejaké platne, alebo teda respektíve CDčka, alebo nejaké platne aj? To iba cez telefón stiahujem a do repráka cez Bluetooth. Dobre, no a keď vlastne počúvaš tú hudbu, tak ju počúvaš tak, že taký nejaký špeciálny účel to má, že čo, že pri nej relaxuješ ešte? A to nie.
Iba tak na také voľné počúvanie, áno? Hlavne na tom bicykli? Hlavne, no. Máte radi hudbu, radi počúvate hudbu? Ale áno. A aký štýl? Viete čo, mám rada aj ľudovky, ale čo tie 80. roky. Hej? Uh-huh. Tie, čo sme rástli s nimi, no to. Také repete? Áno, áno, môže byť. Aj, hej. Môže byť. A koho tak najradšej ste, teda najradšej počúvate teda z toho obdobia, akého speváka alebo skupiny? Viete čo, nemám také vyhradené nič, ale čo bol môj miláčik Dalibor Janda. To aj môj. To bol môj miláčik. Aj teraz, keď ho počujem, až tak sa poteším. Máme spoločného speváka, obľúbeného. No, to bol môj. Uh-huh. Taký naj. A ste si kupovali nejakú jeho platňu? V tej dobe teda boli platne, tak nejakú platňu od neho máte? Platne nie, ale mali sme na tom... Kazeta? Na kazete natočené, hej. Uh-huh. A to som si púšťala. A teraz si ho niekedy ešte pustíte? Teraz ho dosť často hrávajú na vlne. Tak počúvam. A boli ste niekedy na jeho koncerte? Nie, to sa mi nepodarilo. Nie. A keď počúvate tú hudbu, tak ju počúvate z televízie, alebo teda z CD-čka, z kazety, alebo z rádia, z internetu? Z rádia, z televízii, tak najviac. A sledujete teda nejako, alebo ste sledovali teda, keď bol váš obľúbenec, nejak teda jeho vývoj, jeho život, aj hudobný a súkromný? Ale to nie. Keď ja na tie klebety neverím, viete, to všeličo popíšu v tých médiách aj porozprávajú, nie. Každý nech má svoj život, viete, no, čo ja viem. A tú hudbu ste skôr počúvali, keď... Pri akej príležitosti? Že ste si len tak voľne pustili doma pri nejakej bežnej práci, alebo na nejaký relax, alebo na nejakú meditáciu? Pri varení, pri upratovaní a tak. A radšej cez sluchátka, alebo tak voľne? A nie, to u nás nebežali sluchátka. To už len mladí moji, to ja nie. Kdeže? A aký druh hudby počúvate? Hudbu? Kandračovcov jednoznačne. To je moja srdcovka. A z akých zdrojov ich zvyknete počúvať? Ako? Že či zvyknete počúvať, neviem, V Rakúsku, tak ich počúvam cez internet. Uh-huh. A keď som doma, tak si tiež pustím cez mobil, internet. Uh-huh. A máte to radšej na sluchátka, alebo tak voľne, bežne? Voľne. Uh-huh. A zaspívam pri tom. A ja si zaspívam s nima. Super. A vlastne ich počúvate skôr tak akože pri nejakej bežnej domácej práci, alebo ich tú hudbu využívate pre nejaký relax, alebo niečo podobné? No, tak aj pri práci, aj pri relaxe. Uh-huh. A kupujete si aj ich CD-čka? Jasné, aj mama som dostala, aj magnetky si kupujem ich. Uh-huh. A boli ste už na ich koncerte? Nebola som zatiaľ, ešte sa mi nepodarilo. No. A máte žáner taký akože obľúbený, také ľudovky? No, hej, skôr tie ľudovky. A sledujete nejako aj ich vývoj, že ako sa vyvíjajú? No aj, napríklad teraz čakajú Babo, uh-huh. Ondrik aj s Erikom. S Erikom som sa aj písala osobne. Uh-huh. No, takže tak. Tak to už len, aby ste sa teda s nimi stretli. No veď to, s nami to vyjde na ten koncert teraz vo Vade.